Ak muž príde domov a jeho žena cíti, že musí vážiť každé jedno slovo, alebo že musí chodiť po špičkách, aby nezranila jeho krehké ego a naplnila jeho potreby, v skutočnosti nie je jeho partnerkou, ale preberá rolu matky, ktorá sa stará o jeho zranené vnútorné dieťa. Táto žena nesie na svojich pleciach jeho nespracované emócie, ako je hnev, smútok či osamelosť. Jej život sa točí okolo snahy ochrániť ho pred jeho vlastnými výbuchmi a nevyrovnanými pocitmi, no pritom zabúda sama na seba. Je to pre ňu toxické, pretože v tomto vzťahu je vyčerpaná a nedokáže vyjadriť ani svoje vlastné neuspokojené potreby. Tým, že mlčí o tom, ako sa vedľa neho skutočne cíti, že sa necíti vôbec bezpečne, ubližuje nielen sebe, ale aj jemu. Umožňuje mu zostať v jeho zraneniach, kde sa vníma ako obeť a stále len berie, namiesto toho, aby sa konečne postavil za seba a začal pracovať na svojom uzdravení. Ale ak tento muž prevezme plnú zodpovednosť za svoje emócie a rozhodne sa uzdravovať svoje rany z detstva, môže sa stať pre ňu bezpečným prístavom. Miestom, kde jeho žena konečne pocíti, že môže byť sama sebou, oddychnúť si a ponoriť sa tak konečne do svojej ženskej podstaty. A možno to bude prvýkrát, čo to vôbec zažije.